Hej! Čo chceš potkan? Bratislava, Miami. Viem, Dubaj, Abu Dhabi. Tam sú naši Arabi. Za mnou nikto nie sú srabi. The real deal. Počúvaj bratislavský štýl. Hej! Čo? Čo? Tak to je, jak to je, yeah. Počúvaj, počúvaj. A ideme. Každý deň si hustlerím, každý deň si hustlerím, každý deň si hustlerím, svojich ľudí preverím. Každý deň si hustlerím, nikomu ja neverím. Každý deň si hustlerím, svojim koňom zadolím. Idem si Bratislavou ako najväčší boss. Ja som tu beja, fighter, trener, tak daj mi os. Ja som ten banditos. Nej som černý ako neger, diebany Ricky Ross, os. Os, os, ros. Ja som ten banditos, nos, os. Nemám ani plný nos. Tak sa to tu dalo, hralo, malo, dalo, dalo. Tu je ten skurvy syn Palo, ktorý to dáva, máva, hráva, dáva, hráva. S tvojou mamkou sa niekedy spoznáva a po časiach ju niekedy aj dáva. Staré, mladé, mám to v piči. Moj koko tu aj tak ničí. Ja som ten skurvy syn, street barrer, hustler, idem si. Mám v piči, užívam si, dám si, hrám si, mám si. DDS, dnes ves, kres, pres. Zasa tu je dnes kakao a ves, yes. Tuto v blave, tu mám svoje kluby, svojich ľudí. Tu ma to nikdy tak ani nenudí. Počúvam, počúvam, načúvam. Fizli ma tu odpočúvajú, skurvy syni, fuj. Bohužiaľ, naka je taká aká. Keď sedím pri tebe a na teba čaká aká. Každý deň si hustlerím, každý deň si hustlerím, každý deň si hustlerím, svojich ľudí preverím. Každý deň si hustlerím, nikomu ja neverím. Každý deň si hustlerím, svojim koňom zavolím. To je white shit, ja som není shit, nej som black shit, a som ja shit. Tak si daj kryt, lebo budeš zbyt, ja si dám byt, lebo som žiť, čau! Tu šla dneska DDS, dnes ves, pres, kres, je tu dneska Karlova, ves, res. Dehe dieli takto mu, ver, prever, ver, mojich chlapcov, si zober na uver. Každý deň si hustlerím, každý deň si hustlerím, každý deň si hustlerím, svojich ľudí preverím. Každý deň si hustlerím, nikomu ja neverím. Každý deň si hustlerím, svojim koňom zavolím. Kamoško, radšej mi daj všetky money, lebo budeš piči jak svetovaný honey money. Čo má si pri sebe 2 gramy a venčí jeho malé lamy. Ideme na to. Takže zdravím všetkých, tu opäť Palovačko v piči, ťažko TV. A nejsme nikde inde ako na vernisáži, a tu je najväčšia hviezda, legenda, Fredrikos Banditos, Opitos. Môžete byť, Fredrikos, ideme na to, takže zdravíme Bandito, jak sa máme, z Kases. Banditos, poď sem, Fredriks. Fedor, poď sem. Bum, bum. No tak počúvaj, čo, jak sa môžeš naviť, jak si počítaš na vertisáž? Jak si počítaš na vertisáž? Najváč. Počkaj, počkaj, tak to byste vidieť, najváč. Lako, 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 lako. Počúvaj, čo Milina, jak sa jej páčilo video? To, už nemôžem povedať, že komu, koho, koho, na čo, hodný to už máš na porádku. Na porádku? Ťažko má Rádku? Rádku? Čiže som chcel ešte otázačka, že a čo teraz, kam sa chystáš? Ideš na misku teraz? Ideš na misku? No,
to myslím, že by sme mali dať halo na vás a páč tým smerom. Počuj, že ty sa pýtali, že čo to je, aký... Kára? Že orgazmus, aký si mal najlepší, že si povedal, že lokalizačný, že čo to je, aký...